Tento program vám prináša Tipozbet. Športové stávky od Tiposu. Počuj, aký máš však futbal? A ukáž sa, ako si po nejvičke. No. No, pane Blíče. Dobre, dobre, a teraz musia prichyť. No a prejde, prejde. Vyššie, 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 vyššie. Poď, vyššie. Kde bolo, tam bolo, bol raz jeden závod, dedinka na Záhorí, ktorá vznikla, keď tento rytier porazil draka. A možno to bolo aj inak, ale erb chválime, vyzerá to drsne. A teraz sa presuňme tisícky rokov ďalej do súčasnosti, takto dopadla evolúcia v závode, absolútna špička. Takto tu máte, hody v závode hneď od prvého momentu voňajú a chutia dokonale. A prečo hody? No lebo dnešný zápas je tzv. Hodový. Vedľa ihriska už štartujú kolotoče. Ku kolotočom sa samozrejme dostaneme, to by sme si nenechali ujsť. Najskôr však poďme vyspovedať aktérov dnešného zápasu. V domácej šatni bolo pred zápasom veselo. Láci si samozrejme vzal na paškal brankára. Čo, brankárko, ako? Dobre. Počul som, že si dobrý. Pravený. Od koho? To kto vám tak klamal? Doma. Dobre. Ťa vychválili s malou domov. To som aj ja mal, neboj sa, nevadí. V hostujúcej sa Lacimu kapitán Kostolišťa podobal na Jana Kollera. Nuž, ako povieš, Lacino? Pripomínaš mi nám dobre známeho Čecha Kollera? Áno. O trošku asi štihlejšie ešte možno, asi lepšej forme. No, ale teraz tak... už nie, teraz je asi takýto ako ty. Láci mal ako vždy a všade svojich fanušíkov, tento pánko ho od radosti zo stretnutia slabúčko prefackal. Pali chcel hostujúcemu trénerovi poradiť tajnú taktiku. To, že sa domáci tešia na zábavu po zápase, bolo treba podľa neho využiť. To je jedno, či majú hody, nemajú, my sa poznáme, takže možno budeme na tej hodovej zábave spolu. Takže... Ja v tom kultúráku skončíte obidva týmy. Môže sa stať aj to. Tak nič, bude treba nájsť niečo iné. Poďme sa teda opýtať kapitána hostí, čo si prichystal. Mám tu košelu. Máš tu košelu? Som pripravený. Dlhé? Dokonca takú flaštičku tam máme vršitne už, takže flaštičku, ale lakovečky, lakovečky. To nie, to netreba. To netreba. Chlapci, vydržte nám ešte aspoň 90 minút a potom si choďte po zábave. My chceme hlavne vidieť, ako vám to pôjde na ihrisku. Pri nástupe unikla tajná nahrávka debaty rozhodcu s kapitánmi. Počúvaj ma, takúto rybu som chytil. No to isto, takúto maximálne. Áno, áno, také offside ty vidíš jedine. Na tej strane vám pustím takýto. Na tej? A henta je naša šťastná. Tamto púšťaj. Dobre, dohodnuté. Hlavne, aby góly boli hodový zápas. Bez gólov to by bola hodová katastrofa. Domáci Holandiania vleteli do zápasu ako o závod a už v 14. minúte vyhrávali 1-0 po obrovskej chybe v zadných radoch hostí. S prehľadom otvoril skóre Tomáš Slovík. O malú chvíľu mohlo byť hneď 2-0, v 100% šanci však orane zaváhali. Len to tak v závode zahučalo a zahučalo to opäť aj pri tom najkrajšom, čo futbal ponúka. V 19. minúte sa tak už v závode mohlo začať hodovať, chlapci na ihrisku robili zábavičku a v hľadisku sa na nich pozerali aj známe osobnosti slovenského futbalu. Idem ťa zoznámiť s niekým, poď. Laci ma berie za ruku. Volám, by som ti predstavil pána Hudeca, Ladislav Hudec. Dobrý deň. Bývalý, výborný futbalista. Nehovor mi to, ja sa ho to opýtam. A samozrejme aj výborný ligový tréner Kika ho chcela vyspovedať z jeho mnohých úspechov, ale dopadlo to takto. To je iná liga, čo o našej lige. Našu ligu už zabudli. A ako tipuje Laci Hudec výsledok dnešného zápasu? A vieme odhadnúť, kto dneska vyhrá? Domáci. Dobre. Rozhovor sme robili ešte pred zápasom, Laco Hudec nezaváhal a pevne si za jeho predpoveďou kráčali aj futbalisti závodu. A mohli byť ešte spokojnejší, tu však podržal hostí brankár. Nie, že by sa hostia nedostávali do šanci, alebo lepšie povedané pološanci, pri tomto projektile sa dokonca museli obávať aj ľudia na kolotočoch. A aby sa nepovedalo, že sa hralo iba pohodovo-hodovo, tak nám domáci dopriali v závere polčasu túto kosačku na žltú kartu a my sa môžeme pobrať do šatní.
V našej polčasovej trefe o typosu sme sa opäť presvedčili, že trafiť 7 metrov širokú bránu nie je vôbec jednoduché. Trom súťažiacim to trvalo takmer 3 minúty a dovnútra sa dostala až 9. strela v poradí. Uvidíme, či to striafaním pôjde lepšie našej Kike. Tá nevydržala do konca zápasu a zobrala Paliho na strelnicu. Rozhodla sa, že mu vystreli ružu. Vy, ktorí si myslíte, že by to malo byť naopak, nepoznáte našu Kiku. Nie, nevidel som žiadnu špajdu. Ale musíte ľave zavrieť oko. Aby som mala. Ona zavrela obe. Na druhý pokus to ale vyšlo a Pali bol nadšený. Čakal však hodnotnejšiu cenu. Je to tam! Ty Robin Hood! Jak rúšky. Si hrdý na mňa? A teraz čo sme vyhrali? Však rúžu. Toto sme vyhrali? To vystrelila som ti rúžu. Som neskonale šťastný. Nám už ale začína druhý polčas, na kolotoče sa vrátime po ňom. V závode sa zmrákalo, uvidíme na koho lepšie či horšie časy. Hostia mohli znížiť po tomto priamom kope, ale dopadlo to neslávne. Oveľa slávnejšie to mohlo, čo mohlo, malo dopadnúť v tomto momente. K lopte sa so šťastím dostal kapitán hostí ala Honzo Koller, ale opečiatkoval len brvno. Hostia vystrkovali rožky a to sa domácim nepáčilo, odpovedali však len rovnakou mincou. Tu sa zatriasla žrť. Hovorí sa, že dve žrde a potom gól. A ak sa tak nehovorí, nevadí. 68. minúta, 3-0 pre závod. Tu už je, zdá sa všetko jasné, domáci oslavujú a už len to doklepnúť. Ale ako spieva Rišo Miller, nebude to také ľahké. Hostia na prázdno neodišli, v 86. minúte znižujú na 1-3. A prečo má brankár hlavu v smútku? Laci to dobre vie. Prečo som si ťa vybral na rozhovor? Kvôli tomu jednému goliku. Kvôli tomu gólu? No, napríklad. Myslíš? Áno. Áno, máš pravdu. Poď. Dobrí brankári dostávajú takéto góly, čo ty na to? Ja som ich dostal dosť, tiež. Ja tiež. Ty tiež? Ja som není zase dobrý, tak. Tak na budúce, za steru. Dobre, od starej mami za steru a neprejdu. Tak, hey? Tak. Našťastie už druhý taký nedostal a v závode sa tak mohli radovať z víťazstva 3-1 v derby hodovom zápase nad Kostolišťom. Medzi divákmi bola po víťaznom zápase pohodička, spálim si tradične aj posrandovali. Noc je mladá ešte. Áno, presne. Idete tancúvať? Áno, pravdaže. A s kým? Však som mladý ešte. Jasné, v najlepšom zdraví. Presne tak. Tlak máte aký? 140 na 80. To je dobrý vo vašom veku, ne? No, sorry. Áno. Ťahám na tú 80, že? Ale vyzeráte výborne na to, výborný. Že vám ťaha na 80. Ale s náhradnými dielmi. Na 80 s náhradnými dielmi, výborné. A vy ste už určite zvedaví, ktorý kolotoč si vybrali naši moderátori. Šéfko kolotočárov odporúčal takto. Tu máte. Labučky. Tam máte. To autorom veľa tu máte. Tak ideme na labute. Ideme. Ak ste tipovali, že to bude labutia klasika, tipovali ste správne. My sme stará škola, vieme, čo je dobré. Ale dva vstupy kolotočové pre nás vieme vybaviť? Není problém. Ideme na to. Záveď máte napísanú. Tak, sme po futbale a čo iné by sme tak po futbale mohli robiť, ako očistiť zo pár tekvíc? Nie? Áno. Tak poprosím, nalov. Lov na tekvíce. V poslednom čase ste nášho gazdu zoznamovali so svojimi zvieratkami, no tento raz po dlhšej dobe nebude žiadnemu zvieraťu ani samotnému gazdovi hroziť úraz, pretože sa ide pasovať so zeleninou. Ahoj. Pozri na strážnika, strážmajster Kote. Ahoj. Takéto milé privítanie Pali už dlho nezažil. Väčšinou tie zvieratá od neho odskakujú. Tak, tu začína moja brigáda. Akurát, že nemám najmenšieho tušenia, čo by som mal s tým robiť. Tak ja poprosím moju šarmantnú producentku, supervízorku, moju asistentku, moju šéfku. Čo spočíva moja brigáda? Čo treba s týmito tekvicami urobiť? Rozbiť. Rozbite jednu pre mňa. Keď ste z miesta. Takže vy vlastne rozpolíte.
takto. No, Pali, už by si mohol pridať aj ruku k dielu, kým pani Mária neurobí všetko za teba. To je dobrá. No, udrží ma to? Ale udrží. Tak. Dobre, pani Mária, môžeme začať. Pani Mária, ja to, vy to máte čisté a ja to tu mám samé chlpy dáke tekvicové. To sláva. Po chvíli vrtania sa v tekvici pani Mária pochopila, čo za brigádnika to dostala. Aha. Čisté. Vy by ste tu byli do rána. Akože to by sme si tu posedeli, akože áno. A to tieto jadierka potom futboloví fanúšikovia jedia na štadióne, nie? No, jasné. Kto by to bol povedal, že tekvicové jadierka pochádzajú z tekvice? Ale, dobre, a túto semiačka máme teda vybavené a so zbytkom robíte čo? Prívarek? Nič, len slepkám. Slepkám? To z takéhoto sa nerobí prívarek. Viete, že z tohto... počkajte, to z tohto sa nerobí ani prívarek, ani polievka. Nič, to slepkám. To je len na semáčko? No. Čuleky. To je celý náš gazda, ešte nič poriadne neurobil a už myslí na tekvicové prívarky a polievky. Ale zober už sekeru, Pali, a ukáže v tebe viac, ako to na prvý pohľad vyzerá. Táto mačka sa hladká o sekeru, ale to je... Dávaj na seba trošku pozor. Ona sa mi hádže pod kilotínu. Ty čo robíš s bulbasy? Mačička je ešte evidentne neskúsená a nepozná Paliho genézu práce so sekerou. No budeme dúfať, že to schytá len tá tekvica. Čá, šikula, Pálko, šikula. Jeden chirurgický zárez. Uhni! Cica! Miel si do nás. Môžem si ťa takto zobrať? Ale čuleky, choď už niekam do... No. Čo to je? Keby ste došli z kúrej, zemáky ste mohli zbírať. Áno, však môžeme, kľudne. No už sú pozbírané. Ja ich kľudne aj pozbieram a rozsekám, akože by bolo rečo. Nemožné sa stalo skutočnosťou, Pali rozsekol tekvicu a mačička ostala celá. No nie je šikovný ten chalan. A tak, super výkonné duo, pani Mária a gazda Pali dokázali, že to s tekvicami vedia. A pozrite, ja rozseknem tekvicu, pani Mária oberie tekvicu, vysušíme na 150 stupňu, potom hodíme do péci, posoliť a šup na štadión. To sa musí hneď posoliť. Hneď posoliť a tak proste toto, vďaka tomuto žije futbal na Záhorí. No. To je niečo ako ropa, vážení. Vítajte na Orave, milí diváci, my tam zavítame vždy s veľkými očakávaniami či už kvalitného futbalu alebo kvalitnej zábavy. Poďme si trošku zaspomínať na našu poslednú návštevu v tomto kraji. Ja som teraz tehotný a ja teraz chodím kolím, tak čo z toho bude? Ani Kristus nevie. Tohto veselého chlapíka sme objavili v Liesku a teraz o rok neskôr nemohol chýbať ani pri našej návšteve vo Vitanovej. Vy ste tam veli vtedy v očakávaní. Ako sa majú deti? No trošku podrastlo v rucho a ty si sa ako si zmenšil. A ukáž sa, ako si po nejvičke. No, pane Ej, chlapi na tej Orave ani nestarnú, ani humor ich neopúšťa. A keď sme už pri tom starnutí, pripomeňme si ešte tento objav z minulého roka. Koľko máte rokov, páni, ak sa smiem opýtať? Ty bude. Dokopy máte koľko? 150. V Liesku dali dvaja páni 150, vo Vitanovej sme sa pokúsili tento milník prekonať. Tak, srdciari, ukážte sa. Koľko rokov máte dokopy? No, ja mám 77. A tu mám 76. 6. No. O rok starší. Ideme to počítať, ma? 151. No. Áno, to už čo? Dokopy, no. 151 rokov. Úžasné, čo si Pali prepadol z matematiky a chlapi majú dokopy 153 rokov. Čo vás udržuje v tomto takomto mladom esprite? Mám dobrú ženu, vnúčata, pravnúčata už máme.
Veru Tagujčok, s tým už nič nenarobíte, ale urobili ste to najsprávnejšie a prišli ste na futbal, a nie hociaký. Dneska nás čaká šláger ligy, náš súper Lesná ešte neprehrali, takže verím, že dneska okúsia tú trpkosť prehry. Do Vitanovej zavítal líder z Oravskej Lesnej, takže program na nedeľu bol takmer pre každého obyvateľa celkom jasný. No dúfam, že bude dobrý. Prídu ľudia, atmosféra, všetko je, tak dúfam, že bude dobre. My sme už ten futbal videli, takže vám môžeme prezradiť, že bol skutočne fajnový a máte sa na čo tešiť. Ženské očko však vždy poteší aj niečo iné ako dobrý zápas. Pozrime napríklad na takú kiku. Ej, ha, ale ten vyzerá veľmi luxusne. Aj štípe? Môžete skúsiť. Skúsim, akože o to sa nemusíme báť, ja ho určite vyskúšam. Kika a guláš, to je Yinga Yang. A čo zaujíma Bašku na futbale? Rastú tu na Orave takí poriadní, silní chlapi. Ako vidíte, tak sú, aj silnejší, aj vyšší, no. Ťažko povedať. Každý si nájde na dedinskom futbalíku to svoje. Pali ešte pred výkopom bol pozrieť náladu v šatni a overoval trénerské praktiky. Daktorí tréneri normálne zakázali sa stýkať so ženami pred zápasom, viete? No, vieme. A to boli ale veľkí tréneri. Ako to myslíš stýkať? Stískať. Tady tu je to v poriadku, tu môžu prísť manželky, všetko. Do šatne určite nie, ale myslím si, že na tribúne to vôbec nie je problém. A pred zápasom sa môžu stretávať so svojimi manželkami? Tak ako ja určite áno. Ty sa stretávaš. Už vieme potrebné a asi aj nepotrebné na to, aby sme mohli zahájiť tento oravský šláger. Poďme na to. S Ujom spoliehame na jeden kvalitný oravský futbal. Nech je silný, jak tá slanina vaša. Dobre, ďakujem. Máte tú slaninu dobrú, nie? Zdravím. Máme. Áno? Aj klobásu. A papáde? No, sem tam. Hej? Uvidíme, kto tej slaniny pred zápasom viac jedol, a teda kto bude mať viac síl. Táto strela bola síce silná, ale len tak zadunela na brankárovej hrudi. Čo sa dialo potom, to už bola iná pesnička. Ľahká lopta do 16-ky, ktorú mohol chytiť brankár alebo odkopnúť stoper, no nestalo sa ani jedno. Prvá hrubica v obrane a hneď prichádza trest od hráčov z Vitanovej, ktorí sa ujímajú vedenia v zápase. Ešte ani poriadne nestihla doznieť oslava z prvého gólu a domáci fanúšikovia rozozvučali svoje hlasivky opäť. Tentokrát sa tej obrane veľa vyčítať nedá, aj keď to bolo práve od obrancu, od ktorého sa lopta tečovala rovno do brány. Líder tabulky určite nečakal, že bude prehrávať už 0-2. No čo nečakal ani v najhorších snoch, tak to bol moment, keď zrazu prehrávali už 0-3. Vitanová si z hostí urobila tréningové kužele a viedla už rozdielom triedy. Takýto priebeh by otriasol azda každým mužstvom, no lídrom tabulky sa nestanete náhodou a kvalitu ukázali aj hostia. Na túto strelu brankár nemal nárok a Oravská Lesná znižuje na 1-3. Hostia sa ku koncu polčasu ešte nadýchli a pokúsili sa tú stratu okresať, no nakoniec sa museli zmieriť s tým, že do kabín pôjdu s dvojgólovým mankom, čo je predsa len lepšie, ako keby bolo trojgólové. Koho už ale tento stav nepochybne tešil, boli domáci priaznivci. 4 góly za polčas sa len tak nevidia. Celkom parádne. Hej, koľko vyhrali? Dobrá zostava, dneska 5-2. 5-2? Poľania 7-1. Aj po tvojom môže byť. No, víťazstvo je doma. Tak, tak. Tak moment, tohto kolegu nepoznáme. Kdeže je náš pôvodný štáb a čo také dôležité rieši? Podľa mňa vrásky na čele máš aj trošku viac ako pán. Neholí sa, však? Neholí sa. Neholí úplne sa. Nestará sa ale o seba. Teraz je to, ženy idú po takých, čo ano, sa neholia. No? Ja som sa minule oholil, ale že do hladka. A normálne mi ti vynadali normálne. Že čo to je za holobriadka? Kde sú fúze? No, sa čo, holilo do hladka? No, hej. Aj hlava sa vyholila, taká kiačka, aby otec mal začať kryťať a trhať nás. Aj tak, no? Na ihrisku gólové hody a oni riešia brady a účesy, ale veď čo, je to predsa iná liga a užívali sme si to tam spolu s vami plnými dúškami. Však toto, tento futbal je lepšie než svatá omša normálne. Tak. Ve? Ja myslím, že hej, dakedy. To je dakedy, hej. Na omši sa aj dá pospať a tu nie. Tu nie nikedy, alebo zmeškáte góly. Tak. Vo Vitanovej prišiel na futbal plný dom, no Baška sa obávala, že príde aj niekto navyše. Aj som tak trošku čítala, že tu vo Vitanovej
Titanovej a možno aj v okolí tie medvede, nie? Hej, sú tu, hej. Nemusíme sa bať, že dnes príde nejaký... Nie. Už je to vybavené, hej? Hej, postrelali. Aha, no, tak dobre. Hej. Tak je to vybavené. Hej. Druhý polčas teda medvede nehrozia, ale za to hostia poriadne pohrozili hneď v úvodných sekundách. Domáci mohli brankárovi ručičky aj rukavičky boskávať za tento parádny zákrok. Na opačnej strane ihriska naopak vzťah medzi brankárom a obrancami viditeľne škrípal. Nevinná rozohrávka od brankára sa skončila menšou groteskou, na konci ktorej rozhodca ukázal na biely bod. Predtým, než si pustíme penaltu, vráťme sa na chvíľu do histórie a pripomeňme si jedného velikána. Toto bola penalta a la Panenka, ktorá znamenala zisk titulu majstra Európy. No a toto je Panenka z Oravy. Nuž, aj tak toto môže dopadnúť, keď napodobňujete legendy, ale palec hore za odvahu. Zahodená penalta Vitanovu ale vôbec nemusela mrzieť, hostujúca obrana mala ďalšiu zo svojich mnohých slabých chvíľok a inkasovala pomerne lacný gól a bolo to opäť o 3. Futbal na Orave bol však plný nečakaných zvratov a z ničoho nič sa pískala penalta aj na druhej strane a šancu na Panenku dostala aj Oravská Lesná. Predošlá penalta bola ale dostatočnou výstrahou pre exekútora z Lesnej a preto volil tradičnejší a v tomto prípade aj účinnejší spôsob. No a je to 4-2, kto vie, ako dlho to pri týchto gólových hodoch vydrží. Pri tých dierach v obrane hostí sa zdalo, že na ďalší gól dlho čakať nebudeme, toto len tak, takže neskončilo ďalším. A po ďalšom priamom kope dostal možnosť vyniknúť aj hostujúci brankár. Líder z Oravskej Lesnej ale napokon dostal to, o čo si koledoval. Obrana v podstate neexistovala, a tak mali útočníci z Vitanovej deň otvorených dverí. Ten s radosťou využívali a završili skóre na konečných 5-2. Ani jeden zo stoviek divákov určite neľutoval, že išiel do oravskej zimy a odstal si 2 hodiny na tomto futbale. Sledovali ste to od začiatku do konca? Ani jeden kúsok som nevidel. Ani kúsok ste nevideli? A vy ste kde boli? Doma som bol. Počkajte, vy ste... Na balkóne. Vy ste 7 gólov prepásli a teraz si prídete na futbal? No, nakoniec je najlepšie, nie? A čo sem teraz idete robiť bez futbalu? No. Čo už teraz? Ja to sledujem z balkóna. Vy máte tam neplatené vstupné. Máte len najlepší výhľad. Ujo, stačilo na balkón ísť a mohli ste mať gólové hody. Ale nevadí, aj po zápase budete mať určite dobrý program, veď líder Fasol vo Vitanovej slušný výprask. Takže myslíš si, že teraz bude veľa ľudí tu oslavovať tento výsledok? To je ešte týždeň, najbližší týždeň to budú oslavovať až do nedele, kedy budú hrať ďalší zápas. To je tutovka na 100%. Dobrý futbal, veľa gólov, vysoká návštevnosť, toto radi vidíme. Tak udržujte kvalitu a niekedy zas na budúce na Orave. To nie je lepšieho marketingu ako kvalita. To mi je úplne jasné, viem o tom niečo. Tak, a dáme si kvalitné párky. Áno, dáme si aj kvalitnú borovičku. Fúha, ako pekne ste sa nahodili. Je však otázne, či aj vedia, čo majú vlastne na sebe. Dámy a páni, vážení a drahí, vítame vás s Kikou, pozdravujeme vás z kúpeľnej liečby, v ktorej sme sa akože spoločne pripojili a skade spravíme výzvu. Kika, koho sme si prizvali dneska do kúpeľov? Našim dnešným partnerom v týchto kúpeľoch bude olympionik Marius Fízel a my sa za ním presúvame. Keď uvidia judisti, ako ste z kimona spravili župan v kúpeľoch, nechceli by sme byť vo vašej koži. Na ich nešťastie si jedného takého pozvali priamo do výzvy. Marius Fízel, reprezentant Slovenskej republiky v džude a prednedávnom aj účastník olympijských hier. Vítaj medzi nami. Ahojte. Marius, ako sa máš? Mám sa výborne. Po dlhšej dobe som zase opäť trošku v kimone, takže super. V tejto výzve bude jeden z našich moderátorov bojovať o to, aby získal čo najlepší opasok. Najväčší majstri majú čierny. Čo myslíte, aký sa nám podarí získať? Počuj, ešte sú aké levely opasko? Ešte oranžový, žltý alebo? To sú žlté konce, žltý, oranžový, zelený, modrý, hnedý, čierny. To je na dlho, ideme na čierny, Kika. Ako inak, zahajujeme teda Paliho cestu za čiernym opaskom.
Kika s Palím dostali zo pár tipov, ako sa dobre rozcvičiť. Táto gymnastická zostava im šla azda najlepšie. Dobre, a teraz musia prichyčiť. No a prejdi, prejdi. Vyššie, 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 vyššie. Poď, vyššie. Rozcvičku by sme mali, môžeme trošku pritvrdiť. Tri techniky, ktorými ja, Máriu, sa zložím na zem. Ideš? Osotogari, Ouchigari a Ippon Soinaga. Ippon Soinaga. Basic. Môžeš to prosím ťa zopakovať? Ouchigari, Osotogonagari a Oisosaka Sakalohat. A san... Hai, arigato. Arigato. Skoro, Pali, skoro, ale najlepšie si to zapamätáš, keď si to vyskúšaš. Osotogari, hajime! Ippon Soinaga, hajime! Ouchigari, hajime! Tak Pali už pozná všetko, aby sa svojmu súperovi postavil. Vážený ide do tuého, iná liga v džude. Pali versus olympionik Marius Fiesel v boji o čierny opasok, no najmä o česť. Držte nášmu moderátorovi palce, nech mu ostane aspoň jeden nezlomený. Pustíme si gong a začíname. Hačime! Ippon! Palo? Ako? To bola takzvaná rýchlovka. Trvalo to 2,5 sekundy. Hanbím sa, nechod za mnou. Áno, vieme, milí diváci, aj kýchnutie trvá dlhšie ako Paliho zápas, ale čo mu treba uznať, že ako figurína bol vynikajúci. Marius na ňom učil kiku, plejádu škrtiacich techník. Ako to bude? To čo je? Tak to je? A to tečíš technika? Je to šutenie, či no? Dote si sa učil toto? Počkaj, ty ma dusíš o môj vlastný odev? Počkaj, pani, ako ty. Ty si ho pokul. Sem takto. Postaviť. Postaviť. Sem a takto. Takto, a takto držiť, vieš, že dokým je mate. Mate, už to odklepni. Ty musíš odklepať. Mate! Klepni si, ešte, počkaj, klepeš? Klepeš už? Už klepeš? To je už koniec. Tak poďme bilancovať. Pali prehral, opasok nemáme, ale Kika sa aspoň naučila, ako svojho kolegu priškrtiť a ako hodnotí našich moderátorov samotný olympionik Marius Fiesel. Ešte ja som vo škôlke a deti tak 5-ročne to robili tak podobne ako vy. Neverím. Marius, ja lenže ďakujeme ti veľmi pekne, bolo to fakt fasa. A ďakujem. Počuj, aký máš vzťah k futbalu?